Sme sa tu zišli, aby sme dali priestor mladým z celého Slovenska, ktorí chcú jednak reprezentovať Salesianov zo Slovenska a jednak chcú pomôcť a priložiť ruku k dielu. Bojujeme o dušu, na ihrisku aj v živote. Týmto motom sme chceli prepojiť taký ten duchovný rozmer so športovým rozmerom a teda poukázať na to, že tak ako bežne v našom živote bojujeme o víťazstva v tom športe, môžeme dať gól a tešiť sa s ním, tak takisto bojujeme aj o dušu. Rozhodli sme sa zorganizovať tieto hry na Slovensku tento rok kvôli tomu, lebo práve tento rok oslavujeme 90 rokov prítomnosti Salesianov na Slovensku a boli by sme veľmi radi, keby nás ľudia spoznali aj ako reholu, ktorá sa venuje mladým, ktorá je otvorená pre všetky hodnoty, ktoré zaujímajú mladých. Snažíme sa z nich vychovať dobrých kresťanov a statočných občanov a používame všetky prostriedky k tomu, ktoré sú dobré, vhodné, ktorých mladých zaujímajú. Dnešne prišli účastníci športových hier PGSI. Celkovo je viac ako 1000, z toho 893 je účastníkov mladších ako 18 rokov. Zúčastnilo za hier sa zúčastní 10 krajín, to 11 je Slovensko. Páči sa mi táto akcia jednak, že športujú mladí ľudia, športujú kresťania, prídu na Slovensko dokonca, takže pre mňa je to úplne také, že wow. Som tu, lebo uznávam salesiansku myšlienku. A keď sa spojí so športom, tak o to viac. Že tí mladí sú podľa mňa dôležití, pretože snažím sa aj takto, čo sa týka, že chodiť na školy, na besedy a na takéto veci, lebo tí starí majú 300 ďalších výhovoriek, prečo sa nedá, ale tí mladí, tí by to malo aj baviť, lebo ja som stále mladá, stále ma to baví. Je jasné, že mladí ľudia dnes potrebujú motiváciu, potrebujú ponuku programovú, aby využívali svoj voľný čas. A ideálny prostriedok na to je šport. A keď sa to ešte spojí aj s duchovnými aktivitami, a s rozmýšľaním o tom, prečo vlastne žijem a čo tu robím, tak myslím si, že to je tá ideálna kombinácia. Je takou raritou, že práve Rehoľa organizuje športové hry práve v Bratislave. To je také zaujímavé, čo ponúkame aj v rámci kampaň, aby sa ten šport, napriek tomu, že ide o výkony a určite každý aj chce získať to víťazstvo alebo vyhrať, tak chceme to prepojiť s tým duchovným, aby v nich ostalo také niečo, čo bude mať pamiatku aj na Salesianov. A o tom chcú byť aj tieto športové hry. Ukázať verejnosti, širokej verejnosti ľuďom, že rehoľa, šport ide úplne dokopy, mladý, zábava, spoznanie sa navzájom, duchovný program ako úplne prirodzená súčasť nášho života. Okrem športových zážitkov, ktorý každý môže sa dosyta nabažiť na futbale, na futsale, na ženskom futbale, na basketbale, volejbale, ponúkame samozrejme nejaké zaujímavé veci, ktoré ešte neboli. Nikdy. A možno ani nikdy nebudú, ale my ich máme. A to je športová dedina Valdoko, ako to bol chcel, kde ľudia môžu ísť na Wi-Fi. Zahrať sa rôzne stolové hry bez stolov, zahrať sa florbal a ostatné iné aktivity. Potom samozrejme máme kultúrne vložky, ako je napríklad otvárací program, kde príde teda Adela Barnašová, Pastels, ABBA. Go! Myslím si, že tento event bol veľmi vydarený a teraz to nehovorím preto, že som nejak bola toho súčasťou, ale keď som sa tak na to pozerala z odstupu, tak si myslím, že to bol jeden úžasný, normálny večer, hodný televízie, všetkého a že teda neviem, že či to majú v každej krajine, na každých otváracích ceremoniáloch takto, ale podľa mňa to malo super úroveň. A čo sa týka tých hier, než ma oslovili to moderovať, som netušila, že sa také niečo koná. Takže to je ďalší taký pozitívny bonus pre mňa a moje vedomie, že sa takéto niečo deje a že to je úžasné. A zrazu úplne medzinárodné, mladistvé publikum, ktoré ako okamžite dávalo najavo, ako veci vníma a cíti. Takže toto fakt žilo a bolo to aj pre mňa veľmi špecifické. You can feel the spirit, the pure,
the safe spirit, and everything is made with passion and truth and trust and belief. So whatever you do here in between among the Salesians, it comes from the heart. We could have had it all, rolling in the deep. You had my heart inside of your hands, and you played it to the beat. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your stuff bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I would do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep. You had my heart inside of your hand, and you played it. Taká základná línia dombovskej výchovy, dobrý občan, statočný kresťan. Preto Don Bosco použil prostriedky, aby túto výchovnú líniu podporil a potvrdil a zároveň aj doplňal. Preto teda aj tieto prostriedky, ktoré sú, a medzi ne patrí šport, preto PGSCI 2014, preto táto akcia, preto toto stretnutie a preto aj tá rovnováha aj na celom tomto stretnutí. Nie len ten športový zážitok, nie len tie aktivity, ktoré sa týkajú športu, zápasov, jednotlivých tímov a tak, ale aj zároveň tá rovnováha, aj tá ponuka tých duchovných aktivít. Účastníci PGSI aj dobrovoľníci majú nachystané ranné a večerné modlitby, kde s týmami sa môžu stretnúť, s dobrovoľníkmi sa stretá náš spirituálny tím a okrem toho je tu stánok stretnutia, rôzne časy svätých omší, pre Slovákov je to vlastne o 11. a o 1. Veľa týchto našich športovcov nie sú profesionálni. 90% to nie sú profesionáli a v živote nebudú a každý túži zažiť niečo také veľké. A to je podľa mňa taká ponuka, aj čo Don Bosco chcel, že do akej miery sa dá mu poskytnúť ten vrchol v tej svojej oblasti, aj športovej. Čiže zažije olympiádu, ktorú by možno, keby nechodil k Salesianom, že ho nezažil. Keby nie Don Bosco, tak by nezažil takýto nejaký aj také športové vyžitie.
dostávali sme takú spätnú väzbu za tie prvé 2 dní a tak ďalej. Čo tam zaznelo teda z úst prezidenta PGS Georga Leibolda, že PGS ešte nemali takéto otvárací ceremoniál a teda, že nechce podceňovať organizátora, že najbližšie roky bude naozaj ťažké sa tomu asi vyrovnať. Pre mňa osobne bolo veľmi pekné to, že veľmi často tu bolo vidieť veľké množstvo Salesiánov a sestier Salesiánok slovenských, ktorí nesúvisia až tak nejak priamo úplne s hrami, ale že sme takú cítili aj takú modlitbovú podporu, že sa striedali aj v stane stretnutia, čo sa týka svätých homší, modlitieb a že tu boli tak prítomní medzi mladými, že ten duch Don Bosca tu naozaj tak cítiť bol. A toto všetko veľmi kvitovali aj samotní tí členovia predsedníctva PGS a sa tak tešili z toho. No a myslím, že najkrajšie na tom celom bolo vlastne skutočne to spoločenstvo, ktoré sa vytvorilo. To ma úplne ako fascinovalo. Potvrdilo sa to také staré známe, že možno naozaj koľko do toho vložíš, tak koľko sa to tak vráti možno tam z hora toho Pána Boha od Dona Boska, tak na nás tak držia takú ochranu. Čo mi to ešte dalo, tak možno taký príjemný pocit z dobre vykonanej práce a z toho, že odchádzalo odtiaľto strašne veľa ľudí veľmi spokojných a videli, že naozaj, že tí Salesiani na Slovensku majú to meno a je stále niekto, kto tu dokáže niečo robiť pre tých druhých. Celá tá naša práca, každého jedného dobrovoľníka bola vyslovená o tom, ako nečakáš nič za tú prácu, ktorú robíš. Nie si na očiach ostatným, jednoducho za nás môžem povedať, keď sme nachystali buď stoličky na svätú omšu alebo na otvárací ceremoniál, tak sme si akorát mohli povedať, že funguje všetko, čo sme nachystali a pozeráme sa na to, ľudia sa bavia, tešia sa z toho, tak to je taká satisfakcia pre nás, že jednoducho nemusíme byť na očiach, sme zase backstage vzadu a veci fungujú také samé od seba. V našej gastrosekcii sme mali 31 dobrovoľníkov, ktorí asi ani jeden z nich netušil, čo všetko ich čaká a bolo to, myslím si, že dosť náročné vystravovať okolo 1300 ľudí, ale aj napriek týmto všetkým takým možno ťažkostiam a únave, ktorá na nich doľahla, tak to veľmi dobre zvládli. Po skončení tej akcie by som takto asi hodnotil, že sa celá oplatila. Že naozaj to bol taký kultúrny zážitok, ale hlavne teda športový, kde ľudia zápolili, kde išlo o dušu, kde sme zlomili veľa takých tých bežných stereotypov a kde sa to posunulo ďalej táto medzinárodná súťaž, medzinárodné salesianske športové hry, čo hodnotili aj všetci tí účastníci, ktorí na tie dlhé roky chodia. A najviac ma teší asi tá spolupráca alebo ten život s dobrovoľníkmi, ktorí tak ukázali, že čo je v tej salesianskej mládeže, aký majú potenciál, bohatstvo aj to. A napriek tým 6 či 5 dňom, kde neúnavne robili, že bolo vidieť taký úsmev a takú radosť, aj pochopenie pre takúto akciu.